primárnym zdrojom informácií pre naše deti by nemal byť internet, mali by byť rodičia a škola. A tento stav chceme docieliť. Rodičia a učitelia však nemajú adekvátnu podporu pri týchto témach. Tieto témy nevedia uchopiť, nevedia ich vekovo primerane podať pre tie deti. Chceme uskutočniť celú sériu vzdelávacích aktivít, ktoré budú určené pedagógom základných a stredných škôl Slovenska. Toto vzdelávanie bude prístupné aj širokej verejnosti, najmä rodičom, aby mohli pre svoje deti byť empatickým partnerom v komunikácii na takúto citlivú tému. Pripravíme 7 webinárov, pripravíme 4 edukačné videá pre učiteľov, ale aj virálne videá, ktoré budú určené pre naše deti. Pripravíme aj prezenčné vzdelávanie, čiže nebudeme len v online priestore, ale budeme aj fyzicky hovoriť s učiteľmi a učiteľkami základných a stredných škôl.